Vážení přátelé, ano, je to tady. Kamarádi zlatý, druhý diel Technokastu, vypýtali ste si to, je mi to ľúto. Máte to byť. O čom to dnes bude? Priatelia, keďže vás máme strašne radi a vy nás očividne tiež, lebo... Za čo vám ďakujeme. Áno, strašne stále nabiehajú videnia aj k našim tejstovankovým pesničkám, aj k predchádzajúcej epizóde Technokastu, tak sme si teda pre vás opäť niečo nachystali tentokrát. Štedrovečerný špeciál. Veselý Vánoce, ty mrcho nevierná! Dúfam, že už máte všetci darčeky za sebou, rozbalené, napapaní. Už je po popelce, že? Dúfame teda. Už je po popelce. A preto je tu Technokast! A preto je tu Technokast! Technokast! Máme pro vás dva vánoční dárky. Které sú tři! A to se vyplatí! Prvý... A s tým možno hneď začneme. Bude nová rubrika a tá sa bude volať Pavičku v prúvodce dechovkou. Jaj, toto, áno, jasné. Pavičku v prúvodce dechovkou bude taká krásna rubrika, ktorú budeme odteraz pravidelne, nepravidelne zaradzovať a povedz nám, o čom to bude. Ja som dechovku začal počúvať intenzívne až teraz. Čím sa dostávame k tomu, že o ní moc nevím. Áno, a Peťa nám milerát doporučí nejaké tie kúsky, ktoré objavil, ako teda dechovkou nepolíbený, ako si povedal. Áno. No a povedz nám, čo ťa teda políbilo v minulosti nedávnej a ty si mi hovoril, že je to také krásne tematické v tomto nádhernom vianočnom čase. Ideš. Áno, áno, krásne, krásne to je. Neviedel som, tak som sa procházel po Pardubicích a říkal som si, co ja si pustím, něco vánočního. No tak som dal vánoční. Pak mě napadlo, že bych tam mohl dát vlastně slovo Moravanka. Tak jsem si pustil vlastně vánoční album Moravanky. A to mě překvapilo, jak krásně jsou ty, vlastně, krásně jsou ty věci zaranžované a je to super to počúvať. Áno, hodně věcí tam robil pan Kulíšek, čo byl fantastický aranžér. Na tomto albume participuje aj brněnský detský spevácky súbor Kantiléna. Ja sa priznám, že tam je podľa mňa tá najkrajšia tichá noc, akú som kedy počul. Áno, áno, je to pravda. A paradoxne tam tá Moravanka ani nehraje, ale je tam strašná spústa krásnych jednak fanfár vianočných, sú tam tie klasické české koledy. Je to proste výborný album. My ho ináč počúvame doma s našimi vždycky pri štedrovečernom stole. Už aj dneska ho vlastne mám za sebou. Áno. Vždycky, keď tam príde tá tichá noc, to už tak vychádza, že to už máme zhruba dojedené, keď hrá tichá noc. A vtedy začnú tí Vánoce. A to je to srdíčko, že dechovkárske. To je krása. Nicméně, přátelé, takže toto by som vám rád doporučil, ako ja, neznali dechovky. Nájdete to samozrejme na Spotify, na iTunes, Deezeri a všetkých týchto streamovacích srandách. Takže počúvajte vánoční album Moravanky. Kamarádi, dneska by sme vám rádi predstavili jednoho človeka, ktorý je pro nás nesmierne dôležitý a zaujímavý. Nie len tým, že už si s tej stovankou zaspieval, to som asi už teraz hneď prezradil, o koho pôjde, áno, ale aj preto, že je zaujímavý celým svojím bytím a žitím. Ľudia, nebudeme to naťahovať. Vianočný darček číslo 2. Erik Michálek. Kamarádi zlatí, toto je náš fantastický host, ktorého sme vám slúbili. Počkaj, nemám label. Takže kamarádi zlatí, toto je náš slúbený host, jeden z našich vianočných darčekov pre vás. Erik Michálek. Čaute. Na novej scéne spieva, s Tejstovankou spieva, s Tejstom spieva, Kantilény vyhráva, Starejšieho robí, Maklera robí, moderuje. Poistky. Hromosvod. Krabice pod vypínače. Krabice odbočné. Prosím ťa, kedy spávaš? V noci. Asi jak ty aj ty, podľa mňa. Okay. Ale akože ty si vymenoval podľa mňa, že ani ja neviem, že toho toľko vlastne je. Prosím ťa, jak sa dá toto všetko sklúbiť? Není si z toho šiši? Asi občas aj trošku áno, ale dá sa to sklúbiť. Keď je to vlastne, že keď sme sa bavili o tom, keď si hovoril o tom starejšom, tak ono je to v podstate len sezónne. Áno, je to určitá sezóna, kedy v podstate v divadle sa zase končí sezóna a tam to zase začína. Áno, tá maklečina je síce celoročná záležitosť, ale toto je vlastne sezónne. Prosím ťa, môžeš mi říct, mne to zajímá, pretože a dúfam, že i naše posluchače, jak ses dostal k tomu makléři? To je presne to covidové obdobie, to nejak tak naštartovalo. Ja som vlastne nevedel, že čo mám robiť. Áno, jasné, lebo no, jasné. Vlastne umelecký svet sa zastavil s tým, že ja som si ho vlastne nestihol ešte ani nejak rozbehnúť. Takže vlastne tam sa to stoplo strašne skoro. A keďže sme ešte vtedy boli tak nejak
v tom pocite, že to bude trvať možno nejaké 3 mesiace, tak vtedy si ešte hovorím, dobre, však došiel som k našim domov, nebol som nikdy tak dlho doma, respektíve po dlhej dobe som bol tak dlho doma. A tak sme nejak ešte žili v tom, že to bude tak krátko. No ale čas ukazoval postupne, že to bude trvať asi troška dlhšie, tak potom som začal hľadať robotu. No. A ja som si posielal proste životopisy do rôznych administratív a podobne a vyvrbilo sa z toho toto. Tak toto? No a vlastne som tam od marca minulého roka. A pomohlo ti, respektíve pomáha ti v tejto práci to, že si herec, spevák a neskutočne šarmantný človek, ktorý má ten šarm aj nadcvičený z tých divadelných dosiek? Ty nepreháňaj, David, prosím ťa to. Trošku som si zapreháňal. Akože herectvo, moderovanie a toto určite pomáha, lebo vieš sa rozprávať s tými ľuďmi. Ja sa ešte trošku vrátim k tomu starejšiemu. Fantastická historka, spieval s nami na festivale Na plný dých. Ja si myslím, že z toho ešte volá, kde vyhrabem aj záznam. Vtedy Erik naraz riešil svadbu, volá kde pri Hlohovci, to boli nejaké Trakovice, Madunice, Malženice, také niečo. Ne, to boli Drahovce. Drahovce, no, Drahovce. Tak boli sme blízko. Takže on z Drahoviec, tam sa papala polievočka svadobná, on si sa tváril, že teraz ma nikto nevidí, papajú polievočku, idem rýchlo do Moravského Lieskového, odspieval koncert, na konci tam zarval, že Lady Carnival, že sa z toho skoro všetci po toto. Zamával. Majte sa krásne, ešte sa zabavte poradne. A utekal proste. A ešte celé to auditorium tam plieskal, že jo, jedeš, jedeš. To je ono, až kým neprekročí cedulu, že Lieskové. A to bolo milé, no. Vtipná story, ale nebolo to naozaj tak, že by jedli polievku, ja som zdrhol. Boli sme naozaj dohodnutí aj teda s nevestou, s ženichom. Ja vám ďakujem a nebojte sa, nevesta aj so ženichom o všetkom vedia. Pane Bože, toto dúfam, že už sa mi nikdy nestane toto v živote. Ale dal si to, stihol si to, umanažoval si to, král proste, len král. Jednoducho to bola proste, no, pomýlili sa mi dátumy. Toto pozná zaručené každý muzikant. Eričku, čo ty a dechovka? To nám povedz. To je story od malička. Akože v podstate my sme s našimi bývali u starých rodičov a vlastne tam dedo každú nedeľu počúval proste ČT jednotku a tam bola zapnutá dýchovka. A ja pred telkou proste, rozumieš, tam ona ešte aj či v plenkách a potom už aj tak, že normálny kaťaták nejaký. Potom v kroji. Áno, ale to potom vlastne aj došlo takto, že ja som mal 4 roky, prvýkrát som spieval s dechovkou, hej, že to bolo vlastne u nás. Už ve 4 letech? U nás na 1. mája to vlastne bolo stávanie mája a vtedy tam bola Štefanovianka, ešte existovala vtedy. A že vždycky takto vlastne čo aj takto, že okolí, že Búranka, Seničanka a podobne, ak toto to tam bolo, tak ja som vždycky tak nejak ma našiel k ním, že teda však nech si idem s nimi zaspievať, tak to s nimi vždycky nejak dohodli a tak. A čo si spieval, pamätáš si, čo Ježiši si spieval? Ježiši Kriste, no toto ja, Kone moje vrané. Kone moje vrané. Ja si chcú pohľadiť toho konia. To bola proste, áno, to bolo ono určite a túto story, keď som mal fakt 4 roky, jak sme tam teda boli na tej skúške, všetko sme si povedali a vedľa mňa ten spevák, hej, ten nepatrný rozdiel, hej, že ja túto, on tu. A išlo proste teda kone moje vrané a po druhej slohe, jak to vždycky chodí medzi hra. Áno. A ja vymúdreli, samozrejme, zaspievame druhú slohu a ja mu hovorím, že dávaj pozor medzi hra. Štvoročný fagán takto skúsenému spevákovi. Dobre, krásne. Výborne, no a pozri, kam si to až dotiahol. Ako sa ti spievalo túto s kolegom a ako sa ti spievalo s Tejstovankou? Ježiš, výborne, akože ešte si pamätám, jak sme sa bavili o tom, že by to malo byť YouTubeanka, že vlastne však to nebude sa to prezentovať. Vlastne, no, že toto... To vážne, to ani neviem. To vidíš, áno, my sme pôvodne chceli urobiť iba YouTubeanku, že vlastne budeme to krmiť iba takýmito videjkami a naživo nás nikdy nikto neuvidí. Niekedy si teda zavolal, že mám ísť nahrávať a ja teda po skúške v divadle rozbitý hlas totálne hovorím, David, to nemôže fungovať. Ale tak nejak sa to asi podarilo, tak sme to proste nahrali a... Ale ten vzťah podľa mňa už je k Taste of Brass a vlastne Tejstovanka, čo je vlastne nový level, to je pre mňa, to bude vždycky srdcovka, že to vieš. To je krásne. A pro toho máme rádi. Vážení přátelé, počúvate Technocast. Čo ťa čaká po Vianociach? Strašne rád by som povedal, že oddych. Ale nie, ale akože je to také, že dobre, na tie Vianoce samozrejme budem doma, budem s našimi,
A čo sa veľmi teším, lebo však teraz proste chodiť domov, však keď si vymenoval tie veci, tak nejak sa mi to vlastne nedá veľmi chodiť. Tak som rád, že budem s našimi, že budem so starými rodičmi, čo si veľmi vážim, že ich stále mám, takže hezké, som rád, že vlastne ich môžem navštíviť. Čo hovoria na tej stovanku ináč? Počuli? Počuli. Áno, no, daj počuli. Referenciu. No, čudovali sa, že ja sa trepem do dýchovky. To je presne to, čo som ti hovoril ešte aj ja. Že hovorím, David, ja jednoducho už, to, ja už nemám na to hlas, aby som spieval dýchovku. Že proste už je nejak inak posunutý. Hej, že on si za tie roky vlastne prešiel takými štádiami. Hej, že vlastne... Ty si spieval aj v zbore? Ty si spieval... Ja som spieval v 7 zboroch. S metalovo-ľudovkovou kapelou si spieval. Ježiš, no, toto sa, však práve toto je, že ten hlas si vlastne prešiel už takými nejakými štádiami, že potom, že teraz že ide spievať dýchovku, kde ja teraz počúvam tých spevákov, ktorí majú tie krásne hlasy a ja s tým takým zachrypčaným hlasom, že by som mal spievať dýchovku. A David, to bude znieť dobre. Vyšlo to a ja ešte teda prezradím aj za Erika, že vieš, aby aj on vedel, čo ho čaká po sviatkoch. Bude to nahrávka pesničky Morava je ako Čechy, kamarádi zlatí. Nestihli sme to pred Vianocami, tento darček pod stromček doručiť, lebo nám dievčence bohužiaľ ochorili na laryngitídy a všetky ostatné hocičo týdy. No, teraz bolo to dosť veľké. Čo na poli muzikálovom? My vlastne spolu hráme Bodyguarda na novej scéne asi my za 3 dní, ak sa nemýlim. My hráme spolu Bodyguarda. Ja som si teď začal mysleť, že tam deláte Bodyguarda. No, prečo? Však ono to tak môže vyzerať, rozumieš? Kúpime ti lístok. Ale on tam fakt toho Bodyguarda hrá, nie tú hlavnú postavu, no, ale to toho Tonyho Skibeliho. A naozaj sa na to hodí. Ja som si bol raz dokonca predstavenie aj pozrieť, keď som mal teda alternáciu na miesto seba. Až keď som to videl celé spredu, tak som si uvedomil, že aká je tá Erikova postava jednak srandovná. No, je. A pritom povieš dokopy za celé predstavenie 4 vety, že tam a, toho není moc. Áno, no práve není. A že my sme sa ešte o tom akože bavili s chalanmi, že vlastne my sme vedeli už, že tam budeme mať málo textu. Prišli čítačky a chalani, že dobre, toto si škrtni. A ja že, teraz čo, pantomimu? Alebo jakož? Tie slova, ktoré sú povedané, tak sú vlastne tak charakterové, že vlastne naozaj vyznie veľmi vtipne, čo je ako fajn. Takže 29. my sme spolu. Myslím, že áno. Zrejme. Priatelia, veľmi odporúčame, je to fantastické predstavenie, príďte sa pozrieť na novú scénu, je to síce skoro non-stop vypredané, lebo je to naozaj výborné, je o to veľký záujem a takisto je tam super živá kapela, super dychy, že? Povedz, samozrejme, že? Super dychy, aby sa tu vlastne nikto nechcel chváliť, čiže nevieme, kto tam hrá. Takže príďte, pozývame vás aj na novú scénu, aj trošku nedychovkového žánru si pozrieť a vypočuť. Takže priatelia, je čas na vianočný darček číslo 2, Erika už ste videli a počuli. Teraz budete vidieť a počuť Gemištpolku. Gemištpolka je songa, ktorú už hrávame dlhé, dlhé roky z Taste of Brass. Vznikla v Chorvátsku. Gemišt je totiž to názov pre veľmi obľúbený nápoj zložený zo sódy a bieleho vína. Ľudovo povedané strik. Máš rád strik? Máš rád Gemišt? Vieš čo, nemôžem víno, takže... Joj. A Gemištpolka teda vznikla na jednom chorvátskom zájazde. Znelo to tam vtedy takto. Hrali sme tú skladbu hneď v ten večer na koncerte bez skúšky, ak bola ráno napísaná. Nejak to vyšlo, čoskoro sa potom dostala na náš druhý album, kde na krste znela takto. A potom už si pesnička žila svojím životom. Nájdete ju samozrejme na YouTube, na Spotify, na iTunes a na všetkých týchto streamovacích srandách. No a tu zrazu prišla požiadavka od dýchovej hudby Grinavanka. Pozdravujeme do Grinavy. A Peťo Feder sa ma vtedy spýtal, že či by som nechcel tú pesničku skúsiť napísať na dýchovkové obsadenie. Tak sme to vyskúšali. Raz to na jednej skúške zahrali, to bola taká predpremiéra, dajme tomu. Tam to znelo vtedy takto.
My sme si teda veľkú premiéru Gemišt Polky v podaní Tejstovanky nechali pre vás na záver ako taký vianočný darček. Erik ju teraz pred chvíľou počul prvýkrát, vypleštil oči na mňa vedľa v režii a hovorí, že vy ste to prerobili do dychovky, neblázni. Ako sa ti to páčilo? Ty si to počul ešte teda exkluzívne skôr? No, a mám rád tieto exkluzivity, keď to počujem skôr, ešte keď sa to má nejaké také prídavočky. Je to výborné. Je to výborné, normálne tu Gemišt Polku mne sa páči od prvého momentu, čo som ju počul, hej, akože má, počúva, dneska ti strašne hladká strašne Mego. Mi robíš, dobre. Strašne ti hladká ale Mego, ale naozaj, akože tá Gemišt Polka má energiu, všetko, čo má mať tá Polka, je to paráda, a že z tej dýchovke to znie proste, že ešte, ja neviem, podľa mňa ešte lepšie. Přitom taková blbosť, co? Tí dýchy také tomu dávajú to všetko také, že strašne dobre to znie. Máte, fakt sa máte na čo tešiť. My dúfame, že ste si pod stromčekom našli same pekné veci. Tu je ešte jedna z nich, ak vám bolo málo, tak vám prejeme ešte pekné Vianoce. Samozrejme, šťastný nový rok, buďte v kruhu rodiny, neprejedzte sa ešte. Hlavne na pohodu všichni. Jo. Tak. Všichni na pohodu. A pamätajte, že dechovka je láska. Gemišt Polka!